Pán Martin Petrovci. Favoritem. Aj, zmierny. Zdravím všetkých z kanálu Weberfeeder Fishing. Práve sa balím na Flagman Cup, ktorý prebehne 1. júna aj 2. júna na Maduniciach. Takže tento víkend budeme skúšať šťastie na rieke. Ide so mnou Pišta, Peťo, Čaba, takisto Riči. Bude tam prihlásených nejakých 120 ľudí, takže neviem, ako budú sektory, či budú po 20, po 10, všetko sa dozvieme. Neteší nás však počasie, ktoré celý týždeň prebieha, prší, je celkom chladno a valí to dosť veľa vody tým kanálom Maduníckym, takže bude problém asi chytať s ľahkými košikmi a s jemnými palicami ako naposledy na majstrovstvách Slovenska. Takže tentokrát sa pripravujeme na heavy feeder, berieme ťažké košiky, olova, veľké pruty, ťažké pruty, šnúry silnejšie na odhadzovku, aby nám to nepraskalo pri náhodoch a budeme asi chytať niekde do 20 metrov a s ťažkým košikom beriem všetko, čo sa dá, aby sme nezistili, že nám niečo chýba a nevieme si s tým poradiť, takže idem baliť a potom ráno štartujeme. Sme na ceste s chlapcami na Flagman Cup na Madunice. Počasie je dneska veľmi pekné, slnečno. Uvidíme, aká bude voda, či bude zase silný ten prúd, ako cez týždeň písali chlapci na Facebooku, ktorí tam boli trénovať domáci. Takže uvidíme, čo nás čaká. Bolo by super, keby tá voda nevalila takým silným tempom, aby sa dali zastaviť normálne košiky a nie zbytočné tehly. Takže čakajú nás 3 dni chytania. Sobota, nedeľa, súťažný deň. Zhruba nejakých 120 pretekárov. Uvidíme, tešíme sa. Neboli sme ešte na takej veľkej pohárovke. Takže uvidíme, čo nás čaká. No počkaj, lebo na ňo takto musíš. Stožiar. Marek Stožiar Gergel. No čo? Ja som okulare dole. Čau. Ja, ja. Ok. Gleich da und warten für Signal. Ok. Da nicht. Nicht hier. Pekné slnečné sobotné ráno. Sme už na preteku na Flagmane. Prebehlo losovanie, práve sme sa presunuli na naše štandy, kde čakáme na prvý signál na vstup do sektora, kde sme sa všetci mohli rozložiť. Vylosoval som 71. Pišta s Čabom majú 40-41, sú vedľa seba, a Peťo je niekde vyššie, na nejakých 86 alebo 87, niekde tam je. V pozornom sektore aj Riči a Ďuri, takže môžeme si to rozdať troška, keď tá ryba konečne bude brať. Uvidíme, no voda stále tečie. Predpokladám, že bude podobný prietok ako včera. Včera na tréningu to bolo hrozné. Nevedeli sme poriadne zastaviť ďalej ako 15 metrov od brehu. Väčší košík, aj tá 200-gramové olovo tam proste skakalo na tom dne. Bolo to ťažké zastaviť, takže sme chytali do nejakých 15 metrov. A mali sme strašne málo rýb. Boli zábery, nevedeli sme to buď premeniť, alebo proste to bol taký rýchly záber, že buď to bol preplav, alebo to bol záber a nestihli sme to, proste ryba sa nepichla. Takže uvidíme dnes. Krmivo sme nemenili, je to také neutrálne, slané, čierne krmivo spolu s hlinou. Aby do toho prišla hociaká ryba, nemáme čo selektovať. Skúsime to so živou, s kostnými lepenými a so strihanou dendrobenou prilákať na lovné miesto. No a uvidíme, dúfam, že prídu nejaké ryby, lebo bude to strašne ťažké. Práve prebieha kontrola na strach.
chvíľku som zimňal, som našiel sektore. Nakepal som si tri palice, prúd znova tečie, nie je to jednoduchšie ako včera, takže podol som vzdialenosť 17 metrov. Nejakých 180 až 200 gramov mi to tam vie zastaviť, takže uvidíme, dúfam, že tam bude aj nejaká ryba, keď ho tam nakrmím a budem tam chytať. Veľmi horúci deň dneska, natrel som sa aj krémom, ale radšej si nechám kapucňu a dlhý rukáv, aby mi to nespeklo ruky a radšej sa troška spotím, ako spáliť. Kila, 4 ryby. Myslel som, že to bude tragédia, ale vidím, že v našom sektore sa vôbec nechytala ryba. Keď ešte 6 idú vážiť a zatiaľ som tretia najvyššia váha. 0,02 gramu má viac, myslím, že Ukrajinec. A ďalší Ukrajinec alebo Bielorus má nejaké 4 kila, myslím, ktoré tento asi vyhrá. Ešte som zvedavý, ešte myslím, že 5 alebo 6 idú vážiť a tak mohol by som ostať do tej 5, čo? To som ti to vravel, že to zbytočne, bo to tam nedostaviš. Rozprávil som nikomu nechcel dojít bližšie. Ale Pišta sa ho pýta, že ty chytáš nejakú prvú ligu alebo dačo v Čechách? Pišta neviem, kto je, a on že ja chytám první ligu, ako jo. Že hej, a že nejak... Pán Martin Petrovci. Favoritem. Hej, zvierny. Horný forhond. No, čo vidíš, no? Leonard Vajdula. 116. Toto je celé zlé. Kristian Sikoňa. Takto pracujú profesionáli, hej? Krabiček máš, ty kokos, jak škrupinkár. Pekné nedelné ráno, práve sme vyžrebovali naše miesta lovné. Vylosoval som 116, horný podforhond. Čaba je na 110, takže sme spolu sektora, som sa rýchlo zbalíme. Peťo išiel niekde dole a Pišta je na nejaký 90, takže uvidíme. Rakúšan tam včera na tom podforhonte spravil dvojku nejakých 13 kg. Takže iba tam bola, alebo robil to dobre, ale horný forhond včera nechytal dobre, takže neviem, čo tam deje. Uvidím, musím si to pozrieť, nahodiť, troška klesla voda. Zistím, aké košiky teraz vlastne udržím na tých 15-17 metrov a podľa toho sa rozhodnem, či nepojem bližšie. No, takže za 15 minút začína krmenie, 9.20, 9.30 začíname loviť. Takže zvolil som miesto na 10 metrov od brehu, je tam troška hlbšia voda, keďže tu za mnou je ten most a od toho piliera stredom ide tak ináč voda, je tam taká dolina, takže nie je potrebné hľadať až tak ďaleko na stred, lebo tá hlbšia voda je hneď pod nohami, takže to skúsim najprv tam. Mám naklipované 3 palice pod nohy a jednu palicu silnejšiu som dal na tých 15 metrov. Keby náhodou tam pošlem 3 krvné košiky so všetkým a pod nohami začnem bez krmenia, aby som to tam nerušil, keď tam je náhodou hneď na začiatku nejaká ryba, tak ju skúsim chytiť a uvidíme, no dúfam, že na úvod sa podarí niečo chytiť, aby som mal základ a aby to nedopadlo hrozne, ako niektorí včera chytali nuly a do kila aj s jednou, s dvomi, s troma rybami. Takže skúsim, dúfam, že sa to podarí, je to forehand, vlastne podforehand, hej, včera tu Rakúšan chytil dosť veľa, bol druhý v celom sektore, takže buď na niečo prišiel, alebo tu ryba bola. Takže idem to skúsiť, idem krmiť. 32. Veľa máš, treba zapnúť? 12. Nie, to bolo vedľa. Ten máš, že ty sa veď zapnúť, že si nevyskáčiš. Kameň. Pozri. Kameň. Maťo. Maťo, máš to. Jeden kameň bol, vieš? Maťo. Nemám. No. Ti hovoril.
Tak, máme to vyhodnotenie. Koniec Flagman Feeder Cup dvojdňového preteku. Videli ste prvých 10 pretekárov. Na treťom mieste skončil Rakušan Andreas, ktorý pred rokom vyhral Browning Cup, alebo pred dvoma. Nepamätám si už. Druhé miesto bolo rovnako tiež z Rakúska. Rybára prvé miesto, Denis Rovenský, kamarát, super Denis. Gratulujem. Veľmi šikovný pretekár, konečne sa to ukázalo, že fakt chalán je šikovný a že mu to šlape na vode. Ja som skončil 20. čo je super pri počte tých 117 pretekárov, takže som rád, škoda. Dneska to mohlo byť v sektore troška lepšie, keby som nestratil tie ryby na tráve, ktorá bola zhruba 1,5 metra od toho brehu. Nebolo to tak vykosené, že by som hneď vedel podobrať rybu. Mal som s tým problémy, stratil som tam 4 alebo 5 ryb a to ma stálo druhé miesto v sektore určite. Mal som skoro 10 kg, 9700 a druhé a tretie miesto boli odo mňa o nejakých 900 gramov a 1000, čiže škoda, nevadí. Poučil som sa znova, bolo to lepšie ako keby som sa mal trápiť a ryba by vôbec nebrala, takže zachytal som si, mal som 23 ryb, kleskáče hlavne, ale škoda, hovorím, mohol. Bola tam ryba na to a brala mi na to, že by som to vyťahol na to druhé miesto v sektore, ale jedničku by som neurobil, Rakúšan mal skoro 13 kg, takže to asi nie, ale aj tak, super, super, teším sa, Súčet, za sobotu a nedeľu je 9, 20. miesto. Čaute sa, končí WWF Feeder Fishing.